Takže čaute, vítam z nového videa. Dneska tu máme nové video, reakcia na výsledky časť 2, pretože to, čo sa včera dialo, si musíme zareagovať. Hlavne na ten FA Cup a na tento zápas sa zameriame, ale poďme prvé. V začiatku prvé tu máme Arsenal Brighton. Osobne som videl, že v prvom polčase Brighton bol lepší tým a v druhom Arsenal. Takže bol to dosť vyrovnaný zápas. Arsenal tam poslal napríklad ako Dumena, Harrimana, Anusa a takýchto juniorov do hry. A aj tak sa im podarilo vlastne poraziť fakt tých so plnou zostavou takmer. Takže vlastne mne sa tento zápas osobne páčil. Som opäť rád, lebo som aj fanúšik Arsenalu a fakt toto má proste už stojí za niečo. A na zmienku či už o titule v Premier League alebo aj v obávanej Lige majstrov, keď Arsenal bude naďalej takto pokračovať v ich superforme, keď to môžete pozrieť. Naposledy prehrali 31.8. proti Liverpoolu reálne. Tak teraz, podľa mňa, keby mal Liverpool hrať proti Arsenalu, Arsenal ich rozbije možno 3-0. A to fakt, to si myslím ja. Tak poďme na ten zápas práve Liverpool Kristopolisku, ktorému sa ako nebudem vyjadrovať, pretože vidíme, samozrejme, nedali plnú zostavu, aj keď Woodman má 28 rokov, jeho tržné hodnota je, prosím pekne, 3 milióny. Vidíme, ale majú tu hráčov, napríklad, pozrite sa, Chiesa, McAllister, Endo, Gomez, Robertson, Kerkez, tak čo viacej chceš? Akože ja chápem, že napríklad taký Gumoha, Morrison, Nioni, Ramsey a ten Woodman nie sú najlepší, ale toto mali si myslím aspoň nejak uhrať. Ale zase tu zase vidíme, že išli Liverpool, či vlastne táto Kristopolis s plnou zostavou, takže už môžeme niečo. Ten Pino sa mi dosť páči, takže a takisto tento Nalo dostal červenú. Myslím, že už druhú, keď mám pocit. Sa zdá, že už červenú dostal. To je jedno. No ale fakt, môžeme sa pozrieť aj na štatistiky, že výrazne lepšia bola Kristopolis či už v prvom alebo v druhom polčase. A je to hanba. Kríza majstra pokračuje, slova svota nestačia. Asi aj ja by som sa k tomu takto vyjadril. Tak tu máme zápas Swansea proti Man City. Je to celkom aj dobrý zápas, pretože videli sme vlastne, že Swansea bojovala, dali vlastne aj prvý gól rovno v 12. minúte, ale tieto štatistiky trošku pochybujú mi, pretože v prvom polčase mali očakávané góly 0,30, 0,13, v druhom 0,0. Môžeme si to skúsiť pozrieť, ale Filip Zlaté gól na kávu z čerstvo namletých zrn s nadýchanou mliečnou penou. Objavte všetko. Poďme sa na to pozrieť. Počkajte. Joj. Čo to je Fúha, to taký gól im dali. Už teraz vidím reálne Franko. Brutálne gól im dalo. Ale vidíme, že tam už v druhom myslím, že im nebudú dávať. Fúha, toto mal byť gól. Dobre, to je jedno. Tuto aspoň tak máme z krátkosti ten prvý gól a proste je to tak, vidíme, že zostaví, samozrejme Swansea hraje druhú anglickú ligu, takže nemôžeme tu čakať nič boom. A dá sa povedať, že vlastne Manchester City tam dali polku tej normálnej zostavy, ako napríklad Marmuš, Čerky, Ake, hej, takže dali Doku napríklad. Boli tam silní hráči, ktorí dokázali vydobiť postup. A dostávame sa k poriadnemu napínaku, ktorý skončil obrovskou drámou, pretože Wolves a Chelsea vlastne tu fakt to bolo brutálne napínavé. Prvé Chelsea dala 3 góly, konkrétne Andrej Santos, George, Estevao a
Gittens a Delap dostal v 86. minúte červenú taktiež a na strane Wolves dávali góly Aroko, Dare, Wolf opäť. Takže vidíme, štatistiky celkom vyrovnané. Prvý polčas bola Chelsea jednoznačne lepšia a v druhom bol lepší Wolves. Takže tak. No a ešte posledný zápas Newcastle Tottenham, ktorý dopadol celkom zaslúžene výhrou pre Newcastle, keďže boli lepší v obidvoch polčasoch a aj mali dobrú zostavu. Takže tak dali góly konkrétne Shore a Voldemade, takže Voldemade je čím lepší a lepší. No a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, nahoďte to určite like, odberajte. Čau.